Dobrý deň, v tomto videu sa povenujeme oblasti hypotéky a procesu hypotéky, a v čom v podstate vám viem pomôcť a zároveň na čom sa nepopáliť vy a poviem vám vlastne konkrétny príklad mojej klientky. Mojej klientke sa stalo to, že ja ju spravujem v rámci investícií poistenia. A chceli sme spolu riešiť aj hypotéku, minulý rok mi to spomínala, avšak jej otec jej chcel pomôcť a myslím si, že jej tým v podstate trocha aj uškodil. Ale žiaľ, stáva sa, je to rodina, chápem, že jej chcel dobre. A v podstate on je verný klient jednej banky, a preto jeho podmienka bolo pre dceru, že dcera, pomôžem ti financovať byt, doplatím ti zvyšok, ale musíš to riešiť v tej a v tej banke a s tým daným človekom. Škoda bola to, že klientka sa neozvala už vtedy, keď to spolu riešili. V podstate ona ani, že vraj za to ani nemohla, lebo išlo o to, že do danej banky išli riešiť iný produkt a už keď tam sedeli, tak jej otec spomínal rovno vlastne tú hypotéku a tá bankárka, pravdepodobne šikovná, rovno tú hypotéku zadala do systému banky. Ako náhle bankár zadá do systému banky hypotéku, ja nemôžem tým pádom zadať žiadosť a tým pádom ma v podstate vyšachovala. Čo je ale smutné, tá klientka mi volala s tým, že je hotová, lebo ona nevie ten postup hypotéky a ju to mrzí, že to nemôže riešiť so mnou, lebo so mnou by mala to, že oveľa hladšie by som ju previedol tým celým procesom hypotéky. Lebo čo sa vám stáva pri hypotéke, tak vy riešite nielen žiadosť do banky, ale vy zanášate do žiadosť, čakáte na schválenie. Ako náhle je daná hypotéka schválená, buď už máte byt, alebo hľadáte byt, dokladujete tam byt, ako náhle to schvália, tak idete s notárom podpisovať veci, následne idete na pobočku, následne vám daná bankárka vystaví okolo 3-4 tlačiva, s 2 tlačivami, čiže s jedným tlačivom idete na kataster, s jedným riešite poistenie nehnuteľnosti a plus potrebujete dokladovať ešte ďalšie 2 veci pri načerpaní hypotéky. Ak by to daná klientka riešila so mnou, celý ten proces by som prešiel ja s ňou. Teraz sa mi stalo, v Bratislave som vybavoval klientovi byt, financovanie bytu. Takisto sme riešili hypotéku a oveľa ľahšie prešiel ním. Ako povedal mi úprimne, že bolo to, čo sa týka hypotéky, náročné alebo nejaké dokladové veci, ale povedal mi zároveň, že tým pádom, že mal mňa a že som mu s tým pomáhal, tak oveľa ľahšie prešiel tým procesom hypotéky, ako keby to mal riešiť len sám. Ak by daná klientka Ak by som mal aspoň tú možnosť si zavolať s jej otcom, tak by som sa aspoň ho slušne opýtal, vysvetlil by som mu, v čom konkrétnom viem pomôcť jeho dcere s celým tým procesom. Prešiel by som to s ním. Ak by vyslovene trval, že nie, my chceme ísť do danej banky cez danú pani, v poriadku. Tým pádom by som to buď neriešil, alebo odniesol za tou danou pani, lebo aj to môžeme. Alebo by proste pochopil, že pomôžem jeho dcere úplne hladšie prejsť celým procesom hypotéky, pomôžem a navigujem ju pri poistení nehnuteľnosti, ktoré bude tak či tak potrebovať, pomôžem jej s vinkuláciou, to je opečiatkované danej poistky, pomôžeme v podstate, navigujem ju pri všetkom, pri katastri, pri tom, aké tlačivá má dokladať do banky, ako zdokladovať to, že vlastne, lebo vy potrebujete zdokladovať banke nielen pri kúpe bytu akože tú danú hypotéku,
ale aj ako dofinancujete ten zvýšok. To znamená, ak riešite napríklad 200 000 byt, čo bolo v tomto prípade, cca, a vymyslím si, 100 000 financujete, tak 100 000 ostatných potrebujete vlastne zdokladovať, ako ste ich vykryli. Alebo iný pomer, to je jedno. Ale v podstate je to tak. Ďalšia vec. Ak ste TPP, máte dobrý príjem a hľadáte v podstate nehnuteľnosť v dobrej cene, OK, to je v poriadku. Hladký proces. Ako náhle ste živnostník, už vám rátajú banky od 10 do 60% príjmu. Záleží, či máte alebo nemáte paušálne výdavky. Záleží aj od banky, ktorá koľko akceptuje. Pri SROčkároch duplom, tam vlastne máte úplne iné financovanie. Čiže môjim cieľom je vybaviť klientovi aj najlepší úrok, ale aj poznať tú metodiku a hlavne prejsť celým tým procesom hladko. Ak by ste aj vy mali takú situáciu, že vybavujete danú hypotéku, kľudne mi napíšte, zavolajte, lebo celým procesom hypotéky vás viem previesť oveľa, aby sa vám riešila daná hypotéka oveľa hladšie, spokojnejšie, komfortnejšie. Prajem ešte krásny deň.